Kristýno, jaká je vlastně vaše role v novém filmu Lítá v tom? Natália je veľmi živelná, veľmi temperamentná, spontánna, mladá žena, ktorá je tehotná a to je vlastne veľmi dôležité pre tento film, pretože je to suseda Krištofa Hátka, ktorý ju vtiahne do svojej milosrdnej lži a rozputa tým vlastne niekoľko zaujímavých situácií. Zkusila jste si vlastně mít těhotenské bříško, vy v soukromí maminka nejste ještě, jaké to bylo? No, bylo to v podstatě už po druhý krát a musím povedať, že toto isté brucho, které jsem mala na nakrúcaní Lítá v tom, jsem mala rok předtím na natáčení filmu Střídavka. Takže vlastně jsem mala jakože double zkušenost, už jsem si na to zvykla, takže už to bylo jako vlastně celkom v pohodě. No. Ale je to zaujímavé, že člověk tým tehotenským bruchom chytí také tie jako stavy, že vlastne, teda ja som nebola tehotná, ale tak si myslím, že zrazu si tak opatrne sadá, tak si ho stále hladí, stále si ho proste tak jako chytá, takže je to zaujímavé, jak to funguje s tou psychológiou. Nicméně nepřišlo potom nějaký najednou tikání biologických hodin po tomhle natáčení? Nie. Nie, ja myslím, že našťastie sa tieto veci neprenášajú do reálneho života, lebo keby náhodou niekto hral masového vraha, že áno, tak by sa mohlo, ako aby sa preklopil tento pocit do reálneho života. Našťastie to vieme všetko udržať v tých medziach hrania. Každopádně já jsem si všimla, že někdy z počátku tohoto roku se u vás spekulovalo, jestli náhodou nejste těhotná, protože jste měla půl roku bez alkoholu. Je to ještě stále aktuální? Pořád ještě držíte a nepijete alkohol? Už zase nepijem alkohol. Já jsem mala rok, v létě jsem mala vlastně takovou svou osobnou výzvu, kdy jsem prostě prestala piť alkohol. Potom, keď jsem dovršila tu výzvu, tak jsem si dala, jsem byla na jednom festivale, tak jsem si dala nějaký drink a potom jsem vlastně přišla na to, že mě to nebaví, takže zase jsem v abstinenčnom modě. A jak se vlastně cítíte takhle bez... Nepřišla jste o kamarády nějaký? Já totiž nepiju už asi 6 let a přišla jsem o dost kamarádů, mám pocit. Ale ono je to super, lebo ten kruh se vlastně velmi jakože vyčistí a člověk vlastně ví, že potom... aké sú tie kamarátstva, na čom sú založené. Takže ja musím povedať, že cítim sa skvele, nikdy som sa necítila lepšie. A najťažšie vlastne na tom celom abstinovaní alebo nepití alkoholu je vlastne to okolie, ktoré je neuveriteľne otravné, lebo u nás, a myslím si, že aj u vás je veľmi zaužívaná taká tá kultúra toho alkoholizmu, že vlastne absolútne je to taká tá normalizácia toho, že stále si človek musí vypiť, že to vlastne ako keby bez toho to nejde. A teraz tie otravné otázky toho okolia, to bolo vlastne na tom to najťažšie, že neustále byť pod nejakým tlakom ostatných. Ale myslím si, že v mojom prípade, alebo ľudia z môjho okolia to tak nejak pochopili, prijali a už je to vlastne už to nikto nerieši. Máte ešte nejaký iný osobní výzvy, ktorý by ste chtela niekdy takhle ako vyzvať? Ja musím povedať, že sa challengeujem dosť často, či už akože nejakými menšími alebo väčšími vecami. A teraz som ponovom vyhlásila, že už bolo, lebo ja som tak kedysi povedala, že sa potrebujem stále nechať challengeovať, aby som mala v tom živote ako keby stále nejaký adrenalín. Ale ponovom som sa rozhodla, alebo myslím si, že by bolo fajn, keby už vlastne som sa nechallengeovala a už bol chvíľu kľud. Lebo myslím si, že aj to je dôležité, aby mal človek aj pokoj a nemusí stále proste furt niečo dokazovať si. Takže to je taká najnovšia výzva, nedávať si výzvy. Takže z toho tak usuzuju, že na sebe umíte byť docela prísna. Ja som najprísnejšia na svete na seba. Ale učím sa prijímať veci s ľahkosťou a nepozerať na seba možno takouto úplne, že najprísnejšou optikou.